Ježibaba na rakete letí svetom, nový povoz nevie riadiť, letí stále smerom, preč od zeme do vesmíru, čoraz ďalej letí, už je z nej len malá bodka, radujú sa deti. Baba Jaga do vesmíru odletela sama, odtiaľ sa už viac nevráti, teší deti mama. Čo si počne vo vesmíre tá chudierka stará, dom na stračej nôžke pustne, nik sa o mne stará. Ježibaba na rakete letí si vesmírom, bolo treba obdarovať ju tým čudným darom. Kto jej ho dal? Predsa jej muž, dedo Ježibábel. Zabudol však namontovať ten brzdový kábel. Raketu nič nezastaví, Jaga musí čakať, pokým dôjde jej palivo a tak začne plakať. Smola však, že raketa je na slnečný pohon, Superman je na dôchodku, pomôcť mohol len on. Ježibaba na rakete po oblohe lieta, odtiaľ zhora pozná dobre všetky kúty sveta. V tej rýchlosti podobá sa na kométu s chvostom, pre záchranu jej však vôbec nik nepohol prstom. Ešte aj dnes vo vesmíre stále stratená je a bude tam, kým raketa celkom nezhrdzavie. Keď kométu uvidíte, pamätajte deti, to vesmírom na rakete Baba Jaga letí.